Ahoj, vítam ťa v kurze Photopea. Ide o program, ktorý nahrádza Photoshop, funguje v prehliadači a je úplne zadarmo. Photoshop je stále bez pochyb lídrom takýchto grafických editorov, ale povedzme si úprimne, nie je najlacnejší. Ale ak si len začiatkov svojej kreatívnej kariéry, prípadne si podnikateľ a potrebuješ si raz za čas urobiť nejakú grafiku, alebo sa chceš len zabávať, experimentovať a podeliť sa o to na sociálnych sieťach, tak práve pre teba môže byť Photopea to práve. Je to taký malý brat Photoshopu. Úprimne, ak si odmyslím prémiové funkcie či vychytávky beta verzií Photoshopu, ešte som nenarazil na niečo, čo by Photopea nezvládla. Takže žiadne kompromisné riešenia nečakaj, čo potrebuješ vytvoriť, Photopea to zvládne. V kurze ti ukážem, ako sa orientovať v rozhraní, ako pracovať s vrstvami a s nástrojmi na úpravu a ako vytvoriť niečo nové úplne od nuly. Nezáleží na tom, či si začiatočník, hobby grafik alebo podnikateľ, ktorý sa len snaží čo to ušetriť na grafických prácach. Photopeu máš zadarmo a ja ti skúsim pomôcť vyťažiť z nej maximum. Tak poďme na to.